A to je rybonoh, soplinos, dvojčatá vreska a tresk. Astrid. No, ich robota je oveľa lepšia. No, nie, pust ma tam, prosím, musím sa predviesť. Už veľakrát si sa predviedol a vždy to dopadlo zle. Prosím ťa, 2 minúty. Zabijem draka a môj život sa ihneď zmení. Aj babu si možno nájdem. Neudržíš kladivo, neroztočíš sekeru, ani len týmto nevieš hádzať. To je fakt, ale to zvládne za mňa. Aký si? No, áno. Rozohral si so mnou nebezpečnú hru? Chceš rozkazovať takému statnému vikingovi? Z toho vyvodím dôsledky. Už mám plné gate. Trafil som. Ja som trafil! Videli ste to niekto? Okrem teba. Prepáč, oci. Ale trafil som nočného besa. Prepáčte, slečna, ale priniesli ste mi nesprávne dieťa. Objednal som si chlapca XXL s vymakanými svalmi, silným žalúdkom a hrdinským duchom. A toto tu, to je nejaká hovoriaca rybia kosť. Ale nie, podľa mňa to celé vidíš zle. Neštve o to, ako vyzeráš. On sa nevie zmieriť s tým, čo je v tebe. Vďaka, že si mi to zhrnul. Dobre. Kto nejde, bude mať na starosti štiku. Prosím sa, chlap, dobre. To sa mi páči. Vyvreteňovec. Som štít 16. Ohavný dvojhlavec. Útok 11x2. Opácha. Ozrudná. Plameňomet 15. Hrozná hrúza. Útok 8 je 12. Mohol by si prestať. Baja, ha? Nie, len ty. Láska na bojovom poli. Ona má naviac. Bez zuby. A ja som myslel, že máš... Zuby. Zdá sa, že to funguje. Šikovné? Nie! O Bože, funguje to! Super, vyšlo to! Nie, ty nemožný polotrol! Ty otravné krpaté Už dosť! Takže zatiaľ... Nie tak rýchlo. Prepáčte, ale už meškám a... Fakt? A kam? Tak bežíš, konkrétne. Hej, upokoj! Sa. Predstav si, vyberieme sa spolu na prázdniny. Navždy. To je život. A, čo tu? Potrebuješ niečo? Chcem vedieť, čo sa deje. Nikto sa nemôže len tak zrazu zlepšiť. A najmä nie ty. No tak hovor. Ja s som... niekým trénuješ? Či trénujem? Neviem o čom. Na čo máš toto? Ja viem, vyzerá to na mne dosť zle, ale vieš, ide mi hlavne... Dobre, vzdávam sa, dobre. Už nebudem klamať. Tajne sa venujem móde. Priznávam sa a poviem to aj ostatným. Môžeš ma tam dotiahnuť pokojne. Au, to bolo za čo? To je za tie klamstvá. A to? Za všetko ostatné. No super. Zemi! Bež! Nie, len pokoj. Neboj sa. Je tu so mnou. Zľakol sa ťa. On sa zľakol mňa? On je kto? Astrid, bez zuby. Bez zuby,
Astrid. Tatada, je po nás. Počkaj, kam si sa vybral? Tu veľké hodina! Štikút! Okamžite ma zlož na zem! Musíš mi dať šancu vysvetliť ti to. Nebudem ťa počúvať, tvoje reči ma nezaujímajú! Tak budem mlčať. A ty sa pozeraj. Prosím, Astrid. Teraz ma zlož. Bez zuby, k zemi. Pomaly. Vidíš? Nemáme sa čoho báť. Bez zuby! Čo je to s tebou? Zlý drak! Vieš, normálne sa takto nespráva. No nie. Čo robíš bez zuby? My si ju chceme získať. A teraz otočky. Vidím, že ma počúvaš, tvrdohlavý plas. Dobre. Čo? No jasné, som mŕtvy.